Okay, started. Three, Tak už jsme two, začali. one. Ahojte. A vítejte na celosvětovém kole na komunikaci. Je to taký kol, který máme každý měsíc. A tuto ještě přidám na spotlight nějakých učitelů, kteří jsou učitelmi 7 kroků efektivní komunikace, kteří robí tiež aj preklady. A idem tiež pridať Eriku, ktorá bola pred pár rokmi učiteľkou, tak uvidíme, či sa znova prida. Ale aby ste vedeli, že o tom, čo je to tá plynulá komunikácia efektívna. Čo to znamená? O čom to je tá efektívna komunikácia? Čo to znamená? Čo je to tá jedna vec, ktorú by ste povedali o tej efektívnej komunikácii? Čo to pre vás znamená? Môže to byť efektívna komunikácia. Ako to bola pre vás? Počuli ste to? Tie zvuky. Takže čo je efektívna komunikácia pre teba, Burču? A ja ju teraz nepočujem. Okay. What is flawless communication for you, Tomas? Tomas. Prosím sa dať sem. A teraz už to bude, takže pre Tomasa je efektívna komunikácia toto. Amore, the kitty. Je to mačiatko, Tomáš, tam má mačiatko. Čo je plne efektívna komunikácia pre teba, Erika? For me is flawless communication your presence and allowance and like vulnerability to be there and to be willing to choose whatever it takes to let do that communication be flawless. Pevne to bolo to, že byť zraniteľný, byť v prítomnosti a použiť čokoľvek, čo je treba na to, aby tá komunikácia bola plynulá a bola efektívna. A Jalal hovorí, že je to o vytvorení, prepojení aj so zemou a prepojiť sa s vesmírom vo svojom živote. Wow. Ďakujem. Ďakujem za to, že to prekladáte. A toto sú niektorí z učiteľov 7 krokov efektívnej komunikácie. A pozývame ľudí k tomu, aby komunikovali, aj keď to nie je vždy jednoduché. A toto je takéto obdobie, december, máme 24 dní pred tým, ako bude 24. A je tam veľmi veľa zmeny a tá zmena je taká konštantná. To, čo keď ste sa možno cítili nepohodlne, alebo nie, ste si to neužívali, niečo v tomto momente, pravdepodobne keď je niečo s vami prepojené, keď sa prepojíte s vašim telom, keď sa rozprávate so zvieratami, nekomunikujte, oni nekomunikujú úplne rovnakým spôsobom, ako ľudia v telách robia. Takže je tam tá vibrácia, ktorú komunikujú, ktorá tá jednoduchosť, ktorá vám umožní byť úplne prítomným so sebou samým. Robila som Zoom pre deti v Írsku a so 7 krokmi. Je to kniha, je to knižka, je to aj program,
kids training, Je aj tréning pre deti, pre korporáty, pre rôzne kultúry, pre ľudí, ktorí že ma... Niekedy to nie je vždy také láskavé, hej, pre nich. Tak veľa ľudí hovoria o komunikácii. Nemusí byť úplne prepojený so sebou. Niekedy pre mnohých z nás to nie je tak ľahké, ako keď že prepojenie so sebou nie je tak jednoduché, ako byť prítomný a komunikovať s druhými ľuďmi. Ale keď to robíme, keď máme tú prítomnosť so sebou, tak presne vieme, čo máme robiť, kedy, ako a či to urobiť alebo nie. Či niečo povedať, či len použiť jeden z týchto krokov, aby si sa prepojili s ľuďmi úplne iným spôsobom. A ja som cestovala po svete a hrali sme sa, rozprávali sme v rôznych jazykoch a raz v New Yorku, som práve teraz som v Ríme, boli sme v New York City a bolo tam, niečo sa tam dialo, niečo také ako teraz, z nejakého dôvodu ten v New York to nebolo také láskavé pre ľudí z Korei. Bolo tam veľa Korejčanov s malými obchodíkmi. Takže moje spolubývajúci, keď som prišla do New Yorku na vysokú, bol z Korei, jedna z Dominikanskej republiky. A tá Korejčanka vôbec nerozprávala po anglicky. Takže my okamžite sme vedeli, sme spolu zdieľali izbu, ale hneď sme vedeli, ako povedať ahoj v korejčine. Annyeonghaseyo. You can say annyeonghaseyo, you can say bonjour, you can say buongiorno, but we love to do it a bit with languages as well, because bonjour, buongiorno, len jedno slovo v jazyku, o ktorým hovoria iní ľudia a oni si dajú dole bariéry a idú za hranicu tej masky alebo toho závoje, že musia komunikovať určitým spôsobom a oni otvoria dvere pre vás. Takže ak by ste sa chceli hrať s rôznymi jazykmi, tak ja mám rada to, ja budem rada počuť, ako poviete s vašim jazykom akékoľvek slovo v tom jazyku, ktorý viete. Ja viem, že v turečtine Günaydın je dobré ráno, merhaba je ahoj, alebo dobré pobede. V japončine je annyeonghaseyo. V arabštine Assalamu alaikum. V španielčine Buenos dias. V taliančine buongiorno. A ak ste ochotní len sa hrať, a tiež vám poviem niečo. Keď viete, ako to povedať, keď to viete povedať dobre, povedať to trošku inak, ako to dokonalým spôsobom, potom sa ľudia s vami prepoja takým iným spôsobom, keď to nepoviete úplne dokonale. Jednu vec, o ktorej chcem, aby ste na tých najbližších 24 dní v decembri robili, čo je to, čo by ste chceli dosiahnuť, pozvať, užívať si, alebo s čím by ste si chceli užívať vo svojom živote. Čo by vás tak potešilo a uvoľnilo a skutočne, aby ste si užívali život. Pretože často my sa pokúšame starať o druhých ľudí,
A jak jste ochotný se starat o seba, potom vaša vibrácia je pozvánkou pre ostatných. Nie tým, čo hovoríte, ale aj len tým, keď len okolo niekoho prejdete. A my sme, tí ľudia vlastne väčšinou sú zvyknutí chodiť v takej rigidite s bariérami hore a sú takým určitým spôsobom rozprávania, ktorý je, nie je také jednoduché. Ak máte skutočne, ak viete, keď máte bariéry hore, v tomto čase roka, kde ten svet je úplne iný a kde sa deje veľa zmeny, potom budete schopní prijímať to, čo ten svet pre vás má. Takže v tom čase v New Yorku a jak vás som povedala, Annyeong Haseyo. A oni sa, ona sa hneď roztopila. A keď bol tam niekto a on tiež vlastne povedal v nejakom inom jazyku Assalamu alaikum a duty lala tým. A ja som nikdy nevedela, čo to znamenalo, ale keď som bola v Kuvajte a niekto to povedal, a ja som povedala, on sa to vlastne rozpustilo. Bolo to príliš. Z čoho ste ochotní mať viacej v tomto živote? Čo by mohlo byť za hranicou vašej najdivokejšej predstavivosti? Takže komunikácia je... Niekedy tá komunikácia pre ľudí nie je jednoduchá, takže máme nejaké tipy a nástroje na to. A potom, keď rozoznáte, keď nekomunikujete, keď nie ste prepojení so sebou. A ono sa to ukáže. Niekoľkokrát za deň. Aj keď pracujete so 7 krokmi efektívnej komunikácie, oni sa ukážu. A keď ste odpojení od seba, tak rozoznáte to, keď sa prepojete s týmito 7 krokmi. A ak ste skutočne ochotní sa s nimi hrať, tak viete, že niečo vám klope na dvere, niekto vám klope na dvere, niečo, o čo ste žiadali, môže klopať na vaše dvere. A ak ste jej prepojení so sebou, tak sa znova prepojíte a úplne iným spôsobom, tým, keď budete tieto jednoduché, ľahké nástroje používať. Aby ste mohli sa skutočne prepojiť. A máme rôzne veci a máme, radi sa s nimi hráme. Máme kurz Explosions, Explosia. Nie je to tento víkend, ale ten ďalší, 16-17. Budem to s vami zdieľať. Máme veľa takých jednodňových kurzov, 4-5 hodín, ktoré budú v decembri s rôznymi učiteľmi po celom svete. A koľko zábavy by s tým mohlo byť, keby ste si vybrali zúčastniť sa takéhoto kurzu, o ktorej ešte možno nerozumiete tomu jazyku. Takže napríklad nemusíte hovoriť po španielsky, ale išli by ste alebo po turecky a pôjdete na ten kurz, čo je v španielčine alebo v turečtine a akým iným spôsobom by ste sa mohli prepojiť. Ja napríklad nehovorím po poľsky. Pamätám si, keď som bola s kamarátkou a oni rozprávali po poľsky a keď oni hovorili, tak celé moje telo sa tak chichotalo. A chceš vedieť, čo znamenajú tie slova? A ja spôsobem, nie, skutočne nie. Pretože som už za hranicou zmyslu tých slov a vnímam tú vibráciu tých slov. Takisto s Ruskom. Sme plávali v oceáni a ona vyšla z vody a urobila a povedala v ruštine a ja som jej povedala, nehovor, čo to znamená. Tak čo je to slovo, ktoré možno v inom jazyku, ktoré ste počuli,
Co vám u vás tak zapíná tu vibraci u vás a vaše kouzlo. Keď jste s tím kouzlom, protože my jsme všetci rovnaký, máme oči, uši, nos, brada a je tam něco, co je jiné. A keď jsme ochotní neposudzovat to, tak to začne tu inú pozvánku pre ostatných, aby rozoznali svoje kúzlo. Toto je dar, ktorý môžeme byť pre na sviatky, na nový rok, ktorý príde v čínsky, nový rok bude vo februári. A s čím sa môžeme prepojiť a aktivovať niečo, čo zmení nielen naše životy a zmení celý svet. Ak má niekto z vás akékoľvek otázky, tak neváhajte sa spýtať. Máte nejaké otázky niekto? Nejaké príklady? Čo je to slovo, ktoré poznáte v nejakom jazyku? Zahide je tu. To je ďalšia učiteľka, ktorá sa pripojila teraz. Počkaj ešte sekundičku. Ja pridala sa na spotlight. Yes. Moises, add the spotlight. Woohoo! We were all on together before you came. Všetci sme boli spolu predtým, ako si ty sa pripojila. Ešte sa ide. Merhaba, ahojte. What? Oh, this Ilham. Hello, Ilham. Ilham is from Ilham je z Maroka, žije v Paríži a hostovala môj prvý kurz Explosions 8 rokov, pred 8 rokmi. A je chora dnes. Ďakujem ti. Ahoj. Takže čo je to, čo by ste chceli zdieľať s ľuďmi o globálnej komunikácii? Len jedna vec. Sahide, čo je efektívna komunikácia pre teba? No teraz sa nám tu miešajú dve veci. Takže rozprávala jedna v arabštine a druhá asi v angličtine. Tak teraz nám to Burču preloží. Pre mňa plynulá komunikácia začína so sebou, s tebou. Wow. I think we need to say that 7 times. Musíme to povedať veľakrát. Efektívna komunikácia začína s tebou. Toto je ten príklad efektívnej komunikácie. Takže efektívna komunikácia začína s tebou. Efektívna komunikácia začína s tebou. Efektívna komunikácia začína s tebou. To je úžasné. Šaliny. Keď som prepojená so sebou a keď komunikujem so sebou úplne efektívne, je tá, potom tá komunikácia je so mnou plynulá. A v momente so sebou, keď ja nedokážem komunikovať s nikým iným, takže najskôr sa prepojím so sebou a potom sa môžem prepojiť so všetkými ľuďmi a so všetkým okolo mňa.
A akýkoľvek nástroj pre teba funguje, aby si sa prepojila, môžeš povedať nejakýkoľvek nástroj, ktorý... Čo je to, čím sa môžete prepojiť? Mala som úžasný čas vonku so ženami na nejakom medzinárodnom evente. A ja som, my sme išla, šoferovala auto, ďalší deň, aby som robila workshop a bola som úplne odpojená. A mala som uhol pohľadu o tom, ako mi dlho trvalo, kým som sa tam dostala. Ale ja som bola rada, pretože mi to umožnilo mať 10 minút na to, aby som sa prebudila. Takže prosím, nerobte sa nesprávnymi. Nie je nikto, kto robí vás lepšie ako vy. A čokoľvek vám funguje, aby ste sa prepojili so sebou, urobte to. Môžete to byť káva, môže to byť cigareta, môže to byť nejaký pekný, krásny kúsok jablkového koláča, alebo bosk, môže to byť pesnička. Pre mňa je to pesnička. Takže prepojenie sa s vaším telom vám umožní prepojiť sa aj s ostatnými iným spôsobom. Sahide je úžasná na sociálnych médiách. A je v jednom bode ľudia hovorí, ty niekto môže povedať, ty si príliš viditeľná, veľmi veľa postuješ. A keď ona je prepojená so sebou, čo, postujem veľa? No tak dobre, budem postovať ešte viac. A všetkým sa to páčilo, boli tam množstvo lajkov a komentárov. Takže aké je to kúzlo tvoje a si ochotný? Toto je prvý krok, ukáž mi kúzlo. A je to to, aby ste požiadali, aby ste videli svoje kúzlo a aby ste to expandovali, aj keď ľudia nie sú ochotní to prijímať, ale vy ste ochotní expandovať to vaše kúzlo, pôjde to za hranicou tých súdov. Pretože ľudia sú takí, že Cajde, nemyslíš si, že príliš veľa postuješ na tých sociálnych médiách? A Sahide? Príliš? Nie. To je taký, ona taká je. Toto je to jej kúzlo. Tašikulár. Čo môžeš s nami zdieľať? Muazes. Šalini, teba musím odpojiť, lebo nemáš kameru zapnutú. To mi páčia tie vlasy. Môžeš mi prosím ťa požičať tvoje vlasy, keď pôjdem von? Nepočujem ju ani nikoho z vás. Keď dám dole bariéry pre seba, môžem sa prepojiť s ostatnými ľuďmi. Ak dám dole bariéry pre seba, tak sa prepojím s ľuďmi rýchlejšie. Budeme to robiť o chvíľočku. Dáme si dole spole bariéry. Keď dám dole bariéry, doteraz že si uvedujem, že som bola veľmi protivná k sebe a myslela som si, že sú moji nepriatelia tí ostatní ľudia. Toto sa mi páči. Keď sa neschovávam pred sebou, keď nie som ja, keď sa skrývam sama od seba, tak sa so mnou ani druhí ľudia nechcú prepájať. Keď ja chcem
Keď si vyberám byť tu s mojimi novými vlasmi a mojimi novými nechtami, som si tu dnes vybrala s vami byť. A ďakujem ti za to, že toto s nami zdieľaš, hovorí Kaz, pretože sa to ukazuje veľa. A jeden z tých, čo som ich spomínala, 6. a 7. krok, ktorý je o expandovaní vašej zóny, či krok číslo 6, a komunikácia s vašimi huňatými a neviditeľnými priateľmi. A číslo 7 je prepojenie sa so zemou. Keď ten gentleman, ktorého som stretla, on asi pred rokom on zdieľal to so mnou, je to Qigong. Môžete používať čokoľvek, čo chcete. Ja som toto pridala do 7 krokov, pretože to je o tom ustanovení tej skutočnej komunikácie. Keď som ho stretla prvýkrát, tak on tak na letisku tak strašne nahlas rozprával s akcentom, ktorý bol tak americký, a rozprával po taliansky, že ja som sa spýtala túto otázku, oho, čo sa tu deje. Ja zmeškala som tento vlak, oni ho zastavili a on hovoril presne to, no, čo som ja myslela. On to hovoril tým pracovníkom toho letiska a ja som povedala, o nie, toto nemôže byť pre mňa. Všetky tie bariéry a stiny išli hore a ja som bola ochotná ich pustiť dole a mali sme spolu perfektnú večeru a niekoľko mesiacov neskôr prišiel do Ríma a zdieľal so mnou toto čikongové cvičenie v tom čase. Ja som predtým nikdy nič nerobila s čikongom a on dovolil mi to zmeniť moju prácu, zmeniť ju a nájsť inú prácu a oveľa viac peňazí zarobiť a ako byť úplne iným spôsobom s mojim kúzlom. Takže ak niekto alebo niečo nie je okolo vás, ako teraz hovorila Mozes, ak ste ochotní dať dole bariéry, rozoznať, že niečo vás štve, ak vás niekto štve, pravdepodobne je to niečo, čo môže zmeniť váš život. Takže zoberme si chvíľočku a poďme spolu urobiť danie dole bariér. Chceli by ste? Yes, yes, áno, áno. No, chcem povedať ahoj Fabiovi, ktorý je z Brazílie, bol na chvíľočku v Ríme. A on je brazilský Portugalec a to je moje obľúbené slovo, ktoré chcem hovoriť. Je to vďačnosť. Gratidão. Je to trošičku iné v portugalskej portugalčine. Gratidão. Gratidão. V brazilskej portugalčine. Gratidão. Gratidão. Je to také pekné. Gratidão. Je to pekné. Chce niekto z vás robiť dole bariéry? Jalal? Ešte niekto chce urobiť s nami dole bariéry? Dajte mi vedieť. Hore palce dajte. Tak to, čo teraz robíme, je, že dajte si domyslenie niekoho, kto vás štve, kto vás rozčuluje. Čo máte s ním tak trošku rezistenciu, čo možno, že sa cítite také, že o môj Bože, toto nie, nie, to sa nemôže diať. Niekto sa pokúša ma zneužiť alebo využiť, alebo sa snažia ma manipulovať. A možno je to niečo vo vašom dome. Čokoľvek.
Len vezmite si jednu vec, alebo 20. Keď zoberiete 20 vecí, tak to bude trošičku komplikovanejšie. Takže jednu si vyberte. A keď máte niečo už, tak dajte hore palec. Pablo. Takže majte toto vo svojom vedomí. Niečo alebo niekoho. I love Erica's already yawning. Sa mi páči, ako Erika už zýva. Takže poďme zobrať túto jednu. Máme 5 minút. Áno. And we all do it. All right. Shalini's so, there. Huh? Shalini's there. Shalini, is she online? Shalini je online. Can you add the spotlight to her, por favor? Môžeš ju prosím ťa spotlightnúť. Put those barriers down, Jalal. I feel it. I feel the barriers already coming down. All right. All right. So we're going to do it twice, right? Môžeme to robiť dvakrát. All right. One thing. Jedna vec, ktorá... Okay. So anything that we're in resistance, takže čokoľvek, s čím máte rezistenciu alebo niečo, si vyberte. S čím nie sa necítite úplne komfortne. Len vnímate, len navnímajte si to rukami, že aký je to pocit, keď máte tie bariéry, keď myslíte na to, hej, že kde to máte. Môžete to cítiť vo svojich dlaniach. Nadýchnite sa. A pozvite tie striktné steny a bariéry, aby išli dole. Nie je to rigidita. Nie je to taká tá pevnosť, povedzte. Ďakujem, že ste ma doteraz chránili, steny a bariéry. Ďakujem, že ste sa ukázali. Chcel by som vás pozvať, aby ste sa dali dole. Nemusíte sa úplne dať dole, len trošku. A v tom momente, keď nebudete tieto steny a bariéry posudzovať, tak oni trošku zlezu dole. Nezabudajte pritom dýchať bez toho, aby ste boli fyzicky pritom. Nevzdávajte to. Aj keď sa smejete, tak bariéry idú ešte nižšie. Takže zhlboka sa nadýchnite a vnímajte, či môžete vidieť, či môžete cítiť tá neviditeľná, tú neviditeľnú úroveň ako klesa. Chceli by ste ešte tie bariéry, chceli by ste ísť ešte o niečo nižšie? Ešte trošku? Nie? OK. To ako ja vás nesudím, bariéry, vôbec vás nesudím, ale klesnú ešte nižšie. Všade, kde som bola od seba ďaleko, každý z vás, len na chvíľočku, dajme teraz tie bariéry dole. Len na chvíľku. Je to dosť? OK. Nie? Nie? OK. Môžete ísť ešte trošku nižšie? Ďakujem veľmi pekne, steny bariéry. Ďakujem. Ďakujem, som veľmi vďačná. Gračidao. Ďakujem. Všade, kde som v rezistencii, kde sa necítim úplne pohodlne a nemyslím si, že to je láskavé voči mne,
Chcela by som to teraz zvýchtať, tie bariéry dole. A uvidíme, či to príde s väčším pokojom. OK, tak toto stačí, to je fajn. Môže teraz niekto iný. Začneme znova. A tentokrát... Je tam nejaká zmena? Teraz, ako budete dávať dole tie bariéry a budete dávať tie ruky, budete hýbať, dajte si ruky pred seba, lebo zo zadu by to bolo trošičku zložitejšie, ale sledujte, že keď budete tie bariéry dávať dole druhýkrát, s tým, že tie ruky, rukami ich budete jemne pozývať, tak sledujte, keď budete, pôjdete okolo svojho čela, či sa tá vaša hlava uvoľní. Ten pred hlavy, zadok hlavy. Sledujte, tak ako budete pozývať tie bariéry, aby klesli, sledujte, čo vaše oči, či sa uvoľnia. A tiež zadná časť hlavy. Či vaše licné kosti, vaše ďasná, keď ich máte zaťaté, zánku. A nadýchnite sa a ako dávate tie bariéry dole, tak sledujte, či aj váš krk sa uvoľňuje. Ešte trošku viac. Či je pohyblivejší. Až tie vaše ramená. Je nikto, kto nesie tú ťažobu celého sveta na svojich ramenách. Nikto, teda každý okrem mňa. Dovolili by sme tej ťažobe sveta, ťahe sveta na chvíľočku na tých ramenách, aj na prednej strany, z hornej strany, z zadnej strany ramien. Pozvíme, aby tie bariéry, ktoré tam sú, klesli. A pociťujte, kde sa to otvára. A nedeme tie krídla, aby tie krídla mohli výjsť von a rozprestrieť sa. A tiež naše srdce. Všetky tie steny a bariéry, ktoré sme si postavili, lebo sme milovali niekoho, kto nás nemiloval. Alebo keď nechceme, aby naše srdce bylo už nejakým spôsobom pre niekoho. Alebo nejakí zamestnanci, nejakí spolupracovníci. Pozrime sa na to, či môžeme dať len na chvíľočku tieto bariéry okolo srdca dole. A keď prechádzame okolo našej tretej čakry, každý z vás má iné miesto, kde má tie bariéry hore. Pre mňa, keď som bola ochotná ísť dole, úplne prvýkrát som cítila, ako sa niečo hýbe v mojej tretej čakre a som, oh, môj Bože, čo mám ja, infarkt, alebo čo to je? A moje srdce bude trošku vyššie, takže som, že no tak toto asi nie. A tiež zadná časť chrbtice, kde máte obličky. A ďalej dole prvej a druhej čakre. A ešte nižšie. A dajte nám vedieť, môžete teda do chatu v skupine pre 7 krokov efektívnej komunikácie. Ak ste na Facebooku, je tam aj stránka, ktorá sa volá 7 krokov efektívnej komunikácie. A dajte nám vedieť, čo sa ukáže vám. Nie zajtra, pozajtra. Potom, ako ste si dali dole bariéry, len na chvíľačku. Neviem, Zahide, že komu, čo sa ukáže tebe, daj nám vedieť. Aké to bolo pre vás?
Super. All right. So with these Takže s týmito siedmimi krokmi a špeciálne na kurze Explosion sa hráme s týmto, že dávame bariéry hore a potom ich dávame dole, potom hore a zase dole, aby ste to nekontrolovali, aby ste neboli kontrolovaní týmito bariérami. Pretože vaše kúzlo je to. A v tom, špeciálne v tejto časti roka, kde ľudia sú takí fegidní s tými vecami, čo sa deje okolo. Takže ich steny a bariéry možno idú hore. A ak ste ochotní dať svoje bariéry dole, potom je to troši pre ostatných zložitejšie, aby mali svoje bariéry hore. Takže, ak ste ochotní dať svoje steny a bariéry dole len pre zábavu, aby ste videli, aký to má účinok na vás, a nie len na vás, a na to, čo sa ukáže vo vašom svete, ale tiež aj, aký to bude mať efekt na ľudí, ktorí možno, že trošičku vás predtým štvali, alebo vy ste boli pre nich takí, že ste ich štvali, alebo veci, ktoré boli, teda, ktoré neboli úplne ideálne, tak budete vidieť potom, ako sa to zmení. A ak ste ochotní byť prepojení so sebou, nie odpojení od seba, potom sa môžete znova prepojiť úplne rýchlo. A bude to zábavné. Takže hrajte sa s rôznymi témami, sa môžeme hrať vecami. Pozrite si stránku 7 steps s číslom 7. Môžete si nájsť všetkých tých učiteľov tam a ich veci, informácie o nich a popis a ich fotografie a tiež kurzy, ktoré budú mať tento mesiac alebo tie ďalšie. Zoomy zdarma každý mesiac máme. A ak by ste sa chceli hrať a zistiť, ako toto môžete týchto 7 krokov jednoduchých pre seba používať a zmeniť. A zmena je jediná vec, ktorá sa kontinuálne ukazuje. Či je to biznis, vzťahy, deti, priatelia, alebo môže sa to zmeniť a môžete zmeniť svet. Začnite so sebou a budete darom. Budete tým darom, o ktorý každý žiadal. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa pripojili. A dúfam, že vás uvidím niekde naživo alebo online, kdekoľvek po svete, úplne iným spôsobom každý deň. Ďakujem vám veľmi pekne. Gračidao. Ahojte všetci. Bye-bye. Thank you. I'm glad I shared that with you. Thank you. Ďakujeme. A teším sa, že sa s vami stretnem na Explosione. Ďakujeme. Merci. Grazie. Shukran. Thank you. In Shukriya, as they say in India. Thank you. And gracias. Bye-bye. We could stop.